Dámy a páni, zdraví vás Martin a Martin. A druhý Martin. A máme tu jeden mikrofón, ktorý si musíme... A Martin. Takže čaute, naši diváci úžasní, veríme, že všetci traja ste v poriadku a zdraví. Aj keď ťažko povedať, keď pozeráte práve teraz toto video. Dúfam, že ste zvládli tieto dlhé roky bez našich videí. Áno, lebo my sme mali veľa práce, museli sme zvládať všetky tie veci, ktoré súvisia s tým, keď nie ste slávni. Takže bolo to ťažké nepreslaviť sa a žiť potom ten život. A prichádza náš host do nášho videa. Čo sa tu deje? Ja s ľuďom sme sa dohodli, že urobíme si novoročné video a... Podaj mikrofón a spôješ Martin. Martin. Takže, ako sa voláš? Martin. Takže všetci sme boli predstavení. Predstavte si. My s Hudim sme už celkom mediálne známe osobnosti, ale ty nám povedz, čo ty robíš tak bežne v živote, keď práve nie si na videu. Deti. Deti. To je ináč pravda, lebo on si priženil dve a už čakajú ďalšie, takže... Ďalšie dve. A porozprávaj nám, kde sa vlastne teraz akurát nachádzame. U mňa doma. Toto tu? To je poschodová posteľ. Tvojich? Priženených detí. Čaute. Martin. A Martin. Martin. A Martin. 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 A Martin. Oni sú jedni z tých z troch fanúšikov, čo máme však. Dúfam, a keď nie, tak nám dosť vstupnú čísla. 50% nárast. Teraz prichádza náš posledný špeciálny host, tu si ku mne sadne. Čau, ty si? Martin. Je to taká pekná príšerka, čo deti majú radi. Martin! Nechce rozprávať. Tento host je taký trošku hamblivý. Ja som že nemal naliať ginger, musím ísť. Takže náš čas s našim prvým hostom sa už bohužiaľ naplnil a nezúfajte, pozveme ho do ďalších videí. Nie každý môže byť tak uvoľnený a prirodzený na kamere, ako sme my. Presne tak, a preto aj tuto sú napríklad hostia, ktorí nepovedia jediného slovka. Martin. Povedz Martin. Povedz Martin. Jak to funguje? Má to vôbec opakovať veci? Ja neviem. Andrej do toho len začal rozprávať, tak som si myslel, že hej. To je jaká zápalka, on to možno preto spravil, aby my sme tu hodinu do toho rozprávali, jak debili. Hľadali, že jak to bude opakovať veci. Nakoniec zistí, že to je proste obyčajný vypchatý plišák. Ale má to tlačítka, pozri. Soundrecord. Mám to zapnuté? Áno. A teraz dám play. Keď to má sound record, tak to použijeme jak mikrofón, nebudeme si to posúvať túto malú debilinu, ne? Blíži sa nám ďalší host, ak správne počujem. Áno, ďalší host je už tesne za dverami, ďalej! Who's that Pokémon? It's Martin. Takže sme tu teraz v obrovskom počte. Koľkátich ľudí? Martin. Vítajte u nás v našom súkromnom obydlí. Povedzte nám najprv svoje meno. To meno je Martin. A výšku prenajmu? Cez 2 metre. Ďalšia veľmi dôležitá otázka na vás je, že ako táto vec funguje. Musí byť nabitá. Není. Ako môžete viesť takto neúplný život, že nemáte nabité hračky svojich detí? My sme tu chvíľku polemizovali, že či si nás nechcel len zapáliť a proste si zakričal do random plišáka a my sme to potom chceli skúšať. A ja sa opýtam takú príjemnú otázku. Je v tejto izbe nejaká hračka, ktorá funguje? Jasné. Všetky ostatné okrem tej, ktorú držíš. Tak daj nejakú random, napríklad ten kameň, to som zvedavý, jak funguje. Dobrý deň, ako sa voláte? PS Veselé, kameň... Čo? Kamene. Odfoď, zdieľať, presuň. Ahoj! Sme radi, že naše video vás zaujalo a že ste ho dopozerali do konca, bolo to úžasné a teda ak nás chcete pozerať aj na budúce, tak porozmýšľajte nad sebou, ale nájdete nás znovu na tomto kanáli. Z hĺbky našich srdcí vám skutočne hlboko a veľmi hlboko vám želáme že majte rok hlboký. Plítke zajtrajšky a tak. Prajem pekný rok 2024. Za chvíľku to tu bude. Vy keď to pozeráte, už tu je, pretože sme príliš lemraví to dneska postrihať. Preto. Martin. Martin.
Martin. Rode. Martin.